Čo máme dnes na obed? To čo včera. Tuniek alebo tuniek. No super, ja už teda nebudem jesť. Ahojte, ako ste si asi všimli z úvodného videa, reč bude o strave, o jedle na preppingové účely, o tom, ako si nejako tak poskladať tie zásoby jedla rozumne. Bude to skôr taký nejaký môj názor, zase subjektívny, vychádzajúci z nejakých skúseností predchádzajúcich. Nepovažujem sa v tejto oblasti za odborníka a práve preto by som v budúcnosti, v blízkej budúcnosti dúfam, chcel dotiahnuť do slovenského prepera aj pána z civilnej obrany, ktorý má práve tieto veci na starosti, ktorý asi trošičku o tom vie viac ako ja. Možno by nám povedal aj nejaké detaily a možno aj nejaké pikošky z toho, ako sa o naše zásobovanie a núdzové stará štát. Takže snad to bude aj také tiež obohacujúce. Ja by som ale chcel začať práve tým, čo som vo videu naznačil. To je ako si navyberať, nakombinovať jedlo do našich zásob preperských, tak aby sme naozaj dokázali s tým jedlom nejaký čas vydržať, fungovať a aby to jedlo pre nás nebolo utrpením, ale naozaj takou spruhou, aby plnilo nielen ten účel dodania energie, ale aby malo naozaj aj ten taký nejaký duševný rozmer, lebo naozaj to jedlo pre mňa osobne je spruha, hlavne dobré jedlo, spruha aj vnútorná, že človek sa tak nejako namotivuje. Ak mi jedlo nechutí, tak potom mi sa nechce a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No a predstavte si, že v tej preperskej nejakej situácii jednoducho nastane nejaká kríza, čo je nejaká živelná pohroma, prežijete si tie úvodné hodiny, možno nejakú traumu, zranenie, alebo máte jednoducho len kopu práce, čo vypadne elektrina, tak ste si boli, ak máte to šťastie, že máte možnosť vykurovať obydlie drevom, boli ste spracovávať drevo, čo je ťažká robota, dajme tomu jednoducho ste unavení, vyčerpaní, idete sa najesť a zistíte, že, a to sa stalo konkrétne mne, že som chcel začať likvidovať postupne zásoby konzerv, ktoré som mal nachystané, a prídete a zistíte, že máte 60 konzerv fazule s paradekovou omáčkou alebo nejakou podobnou omáčkou, tak človek ako si povie, že fúha, a možno by som si dal aj niečo iné. A takisto keď človek dlhodobo má konzumovať, tak nemôže jesť proste každý deň to isté. Zistil som si to touto ťažšou cestou. U mňa to funguje tak, že sa snažím tie potraviny rotovať, zvlášť konzervy, kde jednoducho tá životnosť je limitovaná, tam kde je mäso a tak ďalej, ja si nedovolím. A keď viem, že konzerva má potenciál vydržať viac, ako je uvedené na obale, ten minimálny dátum spotreby, ak sa správne skladuje, mám taký nejaký rešpekt a snažím sa to priebežne spracovávať a naozaj spotrebovať alebo darovať. A naozaj nemá význam ísť za každú cenu do kvantity a rozmýšľať nad tým, že v Lidli majú akciu na fazulu paradekovej omáčke, tak kúpim 100 konzerv, lebo je to v dobrej cene a potom naozaj človek nemá čo s tým. Ak máte radi fazulu, OK, prečo nie? Treba ale naozaj rozmýšľať aj nad ďalšími rozmermi, že teda keď to človek papá 7 dní zo 7 v týždni, tak možno už tá fazula taká obľúbená nebude. To isté platí o všetkom, proste, či je to mäso alebo nejaké iné výrobky, iné konzervy, iné dávky. Skrátka všetko sa obje a ak sa pripravujete na nejakú dlhodobejšiu krízu, tak o to viac je tá otázka naliehavá. Pre mňa naozaj ďalší rozmer toho je, že sa snažím rotovať tie potraviny, spotrebovať to, a keď človek si má dať niečo z tých svojich zásob, tak to musí tiež nejako stať za to, musí sa to dať zjesť, bez toho, aby sa človek musel doslova premáhať. Musí sa z toho človek aj najesť. Čo je ďalší rozmer, že trošičku treba dávať pozor pri výbere tých jedál aj na tú energetickú hodnotu, na takú tú rozmanitosť, vyváženosť tej stravy. Dajme tomu, nemôžete jesť v kuse iba mäso, alebo proste niekto má rád cestoviny, tak nemôžete jesť v jednom kuse iba cestoviny. A tak ďalej a tak ďalej. Treba aj na týmto sa zamyslieť, pouvažovať, aby sa skladovali hlavne potraviny, ktoré majú vysokú energetickú hodnotu, potraviny, ktoré majú napríklad veľa bielkovín a tak ďalej. Aby naozaj sa vám nestalo, že zistíte, že síce máte obrovskú zásobu jedla, do ktorého ste investovali často veľa peňazí a je to prakticky zásoba nepoužiteľná, lebo vám nedá tomu telu to, čo potrebujete. Nejaké tie vitamínové a minerálne suplementy sú kapitola sama o sebe, ale určite stoja za
zamyslenie. Teraz ma to napadlo, že ani som to nemal pláne spomenúť, ale určite je to dôležitá súčasť. Či už vo forme nejakých šumivých tabliet, alebo vo forme klasických tých tabletiek pre vaše zdravie, zvlášť pre imunitný systém a pre správne fungovanie orgánov je určite nevyhnutné mať zásobu aj takýchto doplnkových zdrojov vitamínov a minerálov. Nie vždy sa vám to podarí dostať z tej klasickej stravy, zvlášť ak ju máte v nejakej takejto forme. Čiže treba aj na toto myslieť, že niekedy treba umelo ponahrádzať niektoré látky. No a čo sa týka tej diverzity tej stravy, v podstate to súvisí aj s rôznymi druhmi jedla, alebo formami jedla, ktoré zvyknú prepery hromadiť. Začal by som konzervami. Toto je reprezentant konzerv u nás. Konzervy majú veľkú výhodu v tom, že väčšina z nich sa dá konzumovať priamo. Ak kúpite napríklad hotové jedla, alebo aj ten tuniak, nie je problém zobrať, chytiť, otvoriť a jesť to. Takisto ďalšia výhoda konzerv je, že už väčšinou obsahujú vodu. Čo je veľký faktor, pretože človek to naozaj môže skonzumovať bez toho, aby sa musel báť, že bude mať nejakú zvýšenú spotrebu vody, že bude dehydrovaný. Celkovo tie dehydrované pokrmy nie je niekedy problém dostať do seba. A keď má niekto horšie trávenie, tak tiež s tým môžu byť problémy. To nemám z vlastnej hlavy, to som sa dočítal, že tie freeze dry, hlavne produkty, spôsobujú ťažkosti ľuďom, ktorí majú horšie trávenie, respektíve nezasítia, nedostanú z nich toľko energie, ako by mali, ako by mohli. A teda tie peniaze, ktoré do toho človek investuje, nie sú navrátené vo forme energie, ktorú ten človek potrebuje potom na ďalšie fungovanie. Pri tých konzervách by som takisto počiarkol, že treba si dať trošičku pozor na nekvalitné produkty. Strašne veľa obchodov predáva rôzne tie konzervy. Najlepšie je zobrať, nie je to väčšinou drahé, väčšinou cena konzervy s hotovým jedlom, to je takej normálnej veľkosti alebo normálneho objemu sa pohybuje okolo eura, plus minus 50 centov. Najlepšie je naozaj zobrať, zainvestovať to, čo chceme kúpiť, najprv zoberiem si 10 tých konzerv, ochutnám ich a prídem na to, že áno, toto je dobré a nie, toto je hnusné, a nejakým spôsobom to nakombinovať tak, aby ste mali naozaj jedlo, ktoré vám chutí, ktoré je dobré aj kvalitatívne. Lebo niekedy, keď človek otvorí tú konzervu, zvlášť ak nemá čas ju zohrievať a vidí tam tie mastné a neviem aké vrsty, tak naozaj človeka prechádza chuť do jedla. A sme tam, kde sme vlastne nechceli byť, že človek sa musí nútiť do toho, aby to zjedol. Čiže naozaj vyberať tak nejako s rozumom. Čo je nevýhoda tých konzerv, veľká nevýhoda tých konzerv je relatívne vysoká cena a hlavne obrovská hmotnosť. Konzervy sú jednoznačne ťažké a sú podľa mňa vhodné jedine do nejakých domácich zásob. Ak máte nejakú bag-in location, bag-out location, pardon za anglické výrazy, ale nenapadajú ma teda slovenské ekvivalenty. Vtedy áno, si viem predstaviť proste nejakú zásobárne plnú konzerv. Ak to máte vláčiť na chrbte, tak už sa dostávame do iného levelu, ale k tomu v podstate prídem. Čo sa tých konzerv týka, veľmi málo ľudí sa zamýšľa nad tým, že k tej konzerve treba väčšinou aj niečo jesť. Niekto je schopný zjesť napríklad maďarský guláš, len tak čistý, ja nie. Ja vždy k tomu kupujem nejaké rožky alebo niečo podobné. A práve preto som vám chcel ukázať aj túto stranu. Už sa raz vo videu na Kulgire objavila. Jedná sa o konzervovaný chlieb. Je to v podstate klasický tmavý chlieb, dajú sa kúpiť rôzne varianty. Je to obyčajná bežná konzerva. Ten chlieb by mal vydržať nejakých 10 rokov v tej konzerve, aj keď ako výrobca udáva, že ono to vydrží oveľa viac, kvôli ale predpisom v oblasti výroby potravín nemôže tam dať nejakú inú nálepku ten výrobca, ale sú známe prípady, kedy zakonzervovaný chlieb naozaj vydržal aj viac ako 100 rokov a bol ďalej konzumovateľný. Závisí to vo veľkej miere od toho, ako tie konzervy skladujete. Čiže možno aj na takéto obohatenie jedálnička a sa oplatí myslieť a trošku sa poobzerať, čo všetko sa dá zohnať. Ten chlebík nie je práve najvlastnejšou záležitosťou, ale určite pre mňa osobne je chlieba a pečivo základnou potravinou. Neviem si predstaviť svoj jedálniček bez toho a aj to je v podstate taký morálny boost, morálne povzbudenie, keď človek má ten jedálniček aj v tej núdzovej situácii podobný tomu jedálničku, ktorý by mal za normálnych okolností, a čím menej vnímam, že je niečo výnimočné, tým lepšie pre nás. Takže treba aj na toto myslieť. Nemám tu zástupcu toho freeze dry jedla. Videli ste toho už určite veľa na Kulgire, sa robili recenzie. Je to v podstate jedlo, do ktorého sa pridáva voda, čo je nevýhoda. Výhodou je nízka hmotnosť, čiže dá sa to ľahko transportovať.
Freeze-dry jedlo má u mňa miesto v prípade, že človek naozaj sa chystá niekde na túru alebo kde jednoducho si musí to jedlo odniesť so sebou, prípadne plánujete nejaké dlhodobejšie alebo dlhšie presuny v prípade nejakej pohromy alebo neplánujete a budete k tomu donútení. Vtedy má aj tento spôsob stravovania svoj význam, aj napriek tomu, že je tam tá potreba naozaj hydratovať ten pokrm predtým, než ho zjete a že tam môžu byť tie problémy s prijatím tej energie z toho jedla. Ďalšou takouto variantou, alternatívou sú tieto rôzne núdzové dávky ako Energie 5 alebo toto je dávka Mainstay. Dávka Mainstay obsahuje jednu obetujem, že ste to vy, a keď mám len 4, obsahuje v podstate kocky, kde každá tá kocka obsahuje, ja nechce vedieť čo. Skrátka, dobré jedlo pre jednu osobu na nejaký čas. Jednoducho je to koncentrát energie, ktorý nahradí tú klasickú dávku jedla, ktorú by ste mali prijať v inej forme. Takto nejak to vyzerá. A táto jedna kocka, teraz možno, že úplne splietam, ale v podstate je to tu napísané. Každé balenie obsahuje 9 kociek po 400 kalórií, teda food bar to nazýva výrobca, teda 3600 kalórií dokopy. Mali by sa jesť dve tieto kocky na osobu na deň, čiže 800 kalórií. Závisí to samozrejme od spotreby energie a tak ďalej. Čiže je to asi najkompaktnejšia verzia stravy, akú môžete zohnať. Čiže ak vám ide o objem, tak toto sú cesty, ktorými sa dá vydať a trošičku ochutnám. Chutí to dobre, chutí to tak ovocne. Je to suché, ale je to menej suché ako Energie 5. Určite. Čiže nebude to také... Američania na to majú dobrý výraz, že thirst provoking, teda nevzbudzuje to smäd tak veľmi. No, viem si predstaviť, nie je to vyslovene sladké, no má to takú celkom slušnú chuť. Viem si predstaviť, že pár dní by som na tom vydržal, určite by som to nechcel jesť dlhodobo z jedného jediného dôvodu. Človek sa na to pozrie a ešte len to vidím a už vidím, že núdzový stav, niečo je zlo, niečo iné ako normálne, proste nevyzerá to ako jedlo. Skrátka, dobre. Každopádne, ak zháňate stravu, ktorú naozaj dokážete napakovať na seba alebo zobrať zo pár týchto sáčkov, určite nie je problém, ak by sme si aj dopriali, dali si na osobu na deň 3 tie kocky, tak toto je v podstate strava pre jedného človeka na 3 dní v takomto maličkom kompaktnom balení, čiže má to určite svoju výhodu. Životnosť 5 rokov, balenie takisto odolné voči chemikáliám a tak ďalej, teda dá sa opláchnuť v prípade zasiahnutia nejakými nebezpečnými látkami, dá sa ten pokrm konzumovať ďalej, čo je tiež výhoda, ale vrajím tých balení je naozaj viac za tých variant, čiže toto je pre mňa cesta, ktorou sa dá vydať, ak hľadáte nejaké kompaktné jedlo. Bacha na ten psychologický efekt. Čo sa MREčiek týka, veľa ľudí pohŕda tými MREčkami, nadáva na nich a rozprávajú sa rozprávky o tom, aké je to strašne nebezpečné a škodlivé a tak ďalej. Ja neviem, ja som ich zjedol toľko, že by som musel byť mŕtvy, keby mala byť pravda polovica tých vecí, čo som o tých MREčkách už počul. Dosť na tom, čo sa mi na MREčkách nepáči, je objem. Tie MREčka sú veľké, ja za chvíľku ukážem, čo s tými MREčkami robím ja. Veľká výhoda tých MREček je v tej diverzite. Že naozaj človek si nájde XY tých menú, každé to menu je iné, aj z roka na rok sa menia a teda máte celkom slušnú šancu, že keď budete 20 dní jesť tie MREčka, tak každý deň budete mať niečo iné, čo je obrovská morálna podpora, obrovské povzbudenie pre človeka psychicky. A druhá vec, to bude znieť ako totálna blbosť, ale jednoducho toto video som sa rozhodol robiť úprimne, jednoducho z mojich názorov. Takže každý si utvorí ten svoj názor sám. V podstate toto je naozaj môj postoj osobný a neviem si predstaviť, ako by sa niekto hádal s mojím osobným postojom. Keď si raz niečo myslím, tak mám na to asi plné právo. Ak si to teda nevymýšľam len tak z hlavy, a musím povedať, že toto je moja osobná skúsenosť.
človek pri tom rozbalovaní toho emerečka má vždy také malé Vianoce, lebo ja vždy tak čakám, čo to bude, a vždy v tom emerečku nájdem niečo, čo som tam možno nečakal, niečo, čo ma prekvapí, niečo, čo ma poteší. Je to také zase psychologický moment, také niečo zvláštne, že človek papá niečo, čo predtým možno nikdy nejedol, lebo ako naozaj tá strava, ktorá je v tých emerečkách, sa dosť líši od toho, čo ja bežne konzumujem. A tým pádom je to také, tým, že je to také zaujímavé, tak z toho jedla sa stáva zábava. A človek sa nemusí nútiť do toho, aby som jedol, lebo napríklad, ak mi niekto dá fazolu s klobásou alebo fazolu s párkom, tak je to fazola s párkom, viem, čo tam bude, neviem, čo od toho čakám, prevrátim oči a zjem to. Pri tom emerečku, a to nemusí vždy byť tak. Ďalšia výhoda toho emerečka je, že takisto nevyžaduje príprava u väčšiny tých pokrmov pridávanie vody a barbecue sauce. A teda človek môže naozaj to emerečko zobrať, otvoriť a jesť. Ďalšia vec, pri týchto menu, kde je tento bezplamenný ohrievač, sa dostáva človeku teplé jedlo. Ja osobne som zvykol tiež podceňovať veľmi teplé jedlá. Proste som čokoľvek bolo, aj keď sa bavíme o normálnej kuchyni, jednoducho som to zobral, otvoril a zjedol také, ako to bolo. Lebo som bol lenivý dať si to do mikrovlnky. Ale naozaj sa to nedá porovnávať, teplé jedlo a studené jedlo. Aj pre ten žalúdok je to niečo iné, aj pre morálku je to niečo iné. Čiže takto nejak vyzerá rozbalené emerečko. Ak vás zaujímajú emerečka, určite si pozrite na Coolgear. Teraz malá lekcia vyhľadávania mojich videí na YouTube. Dáte do vyhľadávača Coolgear.sk, medzera, vec, ktorá vás zaujíma. To znamená Coolgear.sk, šrejt, vyhodí vám nože šrejt Coolgear.sk MR a nájde vám emerečka a všetky videá, ktoré sú s nimi spojené. Snažím sa dávať tie metadáta, ale tie tagy tak, aby to sedelo, aby to korešpondovalo s tým obsahom toho videa. To znamená, nemal by byť problém nájsť to video, ktoré vás zaujíma, alebo tie videá, ktoré vás zaujímajú. Čiže tu sa pozeráme na klasické rozbalené emerečko a tieto ostatné veci tam bokom, aby vás to neplietlo, ani mňa. A môžeme si to postupne pomaličky prejsť. Rib-shaped barbecue flavor pork patty. To v podstate hlavné jedlo, názov hovorí sám za seba. Hlavné jedlo, áno, odkladám. Odkladám ho, ale nie tak, ako je s tou krabičkou, aj keď viem, že je užitočná pri zohrievaní. Ale kvôli šetreniu objemu sa to dá vybrať. A zmenšili sme objem toho jedla podstatným spôsobom. Toto sa dá ešte takto preložiť. A máme hlavné jedlo, áno, jasné, určite ide s nami. Ryža s fazulou, Santa Fe Style Rice and Beans. To isté, áno, určite to chceme. Je to v podstate hlavné jedlo, základ toho emerečkového balíku. Zoberiem, vyťahnem a ide to so mnou. Toto samotné, podľa môjho skromného názoru, vás dokáže na jeden deň úplne v pohode zasítiť tak, aby ste... Jednoducho jedno jedlo do dňa je režim, ktorý sa dá zvládnuť. Niekto som povie, že je to blbosť a že to nestačí. Ja som takto fungoval nejaký týždeň, že jednoducho jedno jedlo do dňa asi v porovnateľnom objeme a dokázal som úplne v pohode fungovať bez nejakých obmedzení. Ak si porovnáte objem tohto s objemom toho celého emerečka, tak mi určite dáte za pravdu, že to stálo za to vybalenie a za to vybratie. Ak chceme, tak v podstate tieto dve jedlá by sa nám mali zmestiť do tejto jednej krabice, ak by sme ich chceli chrániť, alebo ak si chceme len demonštrovať ten objem. Čiže v podstate sme do takéhoto balenia vtrepali to podstatné, to najpodstatnejšie z toho emerečka, podľa mňa najpodstatnejšie. A ak si dokážeme z emerečiek navyberať 10 takýchto porcií, tak v podstate v takomto mini objeme dokážeme naskladať stravu na 10 dní. Ak chceme 2 tie jedlá denne, tak 5-dňovú stravu v minimálnom objeme oproti tomu, ako vyzerá 10 emeričiek, na čo už treba poriadnu krabicu alebo poriadny batoh. Ak si chceme dopriať, tak si môžeme zobrať k tomu tú barbecue omáčku, ktorá teda k tomu patrí. Ja osobne si myslím, že sa to dá prežiť aj bez tej barbecue omáčky, jednoducho je to objem navyše. Ak si chceme urobiť radosť a chceme niečo, čo nám bude chutiť, OK, prečo nie, v pohode. Beef snack je v podstate sušené mäso, tyčinka sušeného mäsa. Zase je to niečo, čo ja osobne by som si zobral do sebou a vybral z toho emerečka, že áno, toto chcem. Zase dá sa ten rozmer
skompaktniť. Tyčinka sušeného mäsa sama o sebe je veľmi, veľmi výborný zdroj bielkovín, veľmi výborná pomôcka na dostravovanie sa. Niekedy napríklad si myslím, že by úplne stačila aj sama o sebe, zase závisí od výdaja energie. Vtrepal som ju do tej krabice a ešte stále to má proste jednoducho normálny objem, určite menší ako to malo predtým. A máme tie najpodstatnejšie veci, naozaj najpodstatnejšie veci z toho MRčka zbalené. Tak veľmi som sa sústredil na to, že musím dať pozor, aby im nedošiel ten 20-minútový limit na natáčanie videa, ktorý má môj foťák. A som to samozrejme prehliadol. Skončil som niekde pri tom, že to najpodstatnejšie máme zbalené, teda máme tu hlavné jedlo, teda jedlo a prílohu, plus mäsovú tyčinku alebo tyčinku sušeného mäsa, zbalené, skompaktnené. Základ na nápoj, to funguje v podstate ako, nechcem povedať, že šumienka, ale niečo na štýl sirupu, jednoducho nasypete to do vody, rozmiešate, máte z toho chutný nápoj. Áno, chutný nápoj je fajn kvôli tomu, že vás nutí piť. Najvyššie tie beverage base obsahujú látky, ktoré pomáhajú tej vode dostať sa tam, kam má. A vlastne najpodstatnejšie je na tom to, že nám chutí piť, čo je dosť podstatné pri správnej hydratácii, zvlášť keď je napríklad také počasie, ako je teraz vonku, teda zima, chlad, sucho. A vtedy človek má pocit, že piť nepotrebuje, aj keď by potrebovať mal a vlastne spamätá sa, až keď ide močiť a zistí, ale je to tak, zistí, že má proste tmavú moč a že teda je dehydrovaný, mal by sa napiť. Potrebujeme to k životu určite nie, pretože človek jednoducho, ak dokáže mať dostatočne silnú tú motiváciu v hlave a vie si zrátať 2 a 2, tak sa dokáže napiť aj úplne v pohode čistej vody. Cool Mints sú cukríky, áno, jasné, chutné, fajn, nepotrebujem. Ohrievač. Ohrievač je veľká dilema. Ja osobne si myslím, že v podmienkach Slovenskej republiky a hlavne vo väčšine situácií, s ktorými ja osobne rátam, si dokážem urobiť oheň. Alebo aspoň ohník. A tým pádom ten bezplamenný ohrievač môže byť fajn. Asi v tom mysle, že čo na každých 5 ml by som si zobral 2 tie ohrievače. Mimochodom sa dajú rozstrihnúť. Podložke, že sa použijú len 2 tie pásiky, zohrie to dostatočne a tým pádom aj šetrím v podstate tie zdroje a hlavne objem. Ono to nie je nejako veľké, ťažké, ale na čo za sebou vláči niečo navyše a niečo extra. No a tu máme snack bread a arašidové maslo, to v podstate patrí k tomu. Je to na vás. Ak chcete proste niečo na 10 alebo potrebujete jesť častejšie alebo prípadne chcete niečo pre deti alebo niekoho, komu nechutí mäso, tak OK, ja osobne u mňa nie. Džem, ako fajn, je to sladké na povzbudenie, možno ide si to strčiť do vrecka 1-2 kúsky, ale ináč u mňa nie. Ďalší základ na nápoj, vlhká utierka, papier, by som možno ešte odtiaľ zobral, žuvačky určite nie sú nejako dobré, soľ by sa mohla zísť. Plastová lyžička, stačí vám jedna kovová, prípadne ono sa to dá zjesť aj rukami, hej, čo si budeme klamať. Čiže z celého toho MRčka nám zostalo niečo takéto, v podstate to gro tej výživovej hodnoty toho MRčka sme vtrepali do takéhoto kompaktného balenia malého. No a približne toto asi robím s MRčkami. A tie ostatné veci sa dajú samozrejme spotrebovať. Ak to máte tie MRčka niekde uložené, fakt niekde na chate, alebo v pivnici, alebo v bunkri, kto má bunker, ja by som tiež chcel mať bunker, tak nie je problém mať tam tie MRčka celé. Ak rátate s tým, že tie MRčka budete musieť transportovať, že máte to v aute alebo niečo podobné, toto je asi také najrozumnejšie riešenie. Ak ich dokážete vakuovo zabaliť naspäť do nejakého plastu, o to lepšie. A každopádne tie jedlá sú samostatne ešte celkom slušne zabalené, takže si nemyslím, že by z toho bola nejaká tragédia. Takže asi toľko zatiaľ k jedlu. Ak máte nejaké tipy, nápady, určite máte. Určite viac hlav, viac rozumu. Dajte vedieť formou komentárov, možno formou video odpovede, že som nevidel na svoje video odpoveď, okrem spamu. Takže budem len rád a dúfam, že som niekoho inšpiroval, niekomu možno pomohol s jeho preppingovými aktivitami. Takže dobrú chuť a ďakujem. Mimochodom, ak by vás niekedy zaujímalo, prečo ten Cool Guy stále priberá, tak je to kvôli tomu, že sa pýtate na jedlo, no a už keď to je všetko pootvárané, tak to nenechám len tak pokaziť.